Žalm 103, 1 až 5 budem čítať. Dobroreč moja duša Hospodinovi a všetky moje vnútornosti menu jeho svetosti. Dobroreč moja duša Hospodinovi a nezabudni niktorého zo všetkých jeho dobrodení, ktorý ti odpúšťa všetky tvoje neprávosti, ktorý uzdravuje všetky tvoje nemoci, ktorý vyslobodzuje tvoj život od záhuby, ktorý ťa korunuje milosťou a zľutovaním, ktorý síti tvoje ústa dobrým, takže sa obnovuje tvoja mladosť ako orol. Aké? Ktoré choroby uzdravuje? Čo je tam napísané? Ktorý uzdravuje všetky tvoje nemoci. Všetky. Všetky znamená všetky po slovensky. V angličtine je to tiež, že všetky. V každom jazyku. Uzdravenie v písme môžeme vidieť, že uzdravenie samotné je také staré ako Biblia sama. Také staré ako Biblia sama. Príklad, Abraham. Viete, že Abraham, prvý patriarcha. Abraham, čo urobil? To bolo zaujímavé. No, spravil jednu chybu menšiu. Hej. On spravil ich vraj trošku viacej, ale to každý z nás. Hej. Že nehovorím, že my sme nejakí brutálne svätí. My sme posvetení skrze Ježišovu krv. Verím, že aj on bol, on vierou prijal spasenie. To je veľmi zaujímavé. Ale čo sa stalo? On sa dostal, aj on, aj jeho žena, a hlavne Abimelech sa dostal do ošemetnej situácie, lebo si chcel vziať jeho manželku. Medzi samozrejme iné ďalšie manželky, lebo Abrahamová manželka bola veľmi krásna. Hej? Keď ju zbadal, tak si ju chcel vziať. A zrazu proste prišli nejaké choroby na nich. A čo urobil Abraham? To je veľmi zaujímavá vec. To je 20. kapitola Genesis. Potom Abraham prosil Boha a Boh uzdravil Abimelecha, jeho ženu a jeho slúžky, aby mohli mať deti. Lebo Boh predtým umožnil zavrieť lono všetkých žien v Abimelechovom dome kvôli Sáre, Abrahamovej žene. Čiže ťažká situácia to bola. V jednom filme to možno trošku akože ukázali, že ako to možno mohlo byť. Není tých filmov veľa o Abrahamovi, ale Abraham bol pravdepodobne zúfalý, že on si ide zobrať jeho manželku. No, ale Boh sa za to nejakým spôsobom postavil a prišli nejaké choroby. Boh odňal svoju ruku od Abimelecha a umožnil tomu zlému, aby mohol mu tam zašarapatiť. A on rozmýšľal, že čo sa to deje. A potom zrazu Boh sa k nemu prihovoril a povedal, že je to kvôli Sáre. Chceš si ju zobrať a nemôžeš, lebo je to manželka Abrahamova. A vidíme teda, že už tu bolo uzdravenie. Exodus 12. Tam sa píše zase príbeh o tom, keď Izraelci boli zachránení z otroctva. Vidíte, že Boh miluje slobodu, nemá rád otroctvo. Izraelci boli vyvedení z otroctva, tak vtedy je prvýkrát vidíme, že bolo vyliatie krvi. Bola vyliatá krv a oni mali natrieť veraje dverí a ten zlý, ten nepriateľ, ktorý šiel a škodil, tak každý dom, kde bola táto krv na verajoch dverí, tak tento dom preskočil. Preto Pesach sa nazýva, že preskočenie. Hej. Tak on preskočil ten dom, všade. Ináč prvorodení zahynuli, keď išiel tento aniel smrti. Smrť je osoba, to vidíme aj skrze celé písmo. Hej. Aj na konci vidíme, že táto osoba bude hodená do pekla. A smrť je takisto aj sila. Hej. Čiže tá osoba a skrze neho, skrze túto osobu je uvoľňovaná takáto sila smrti. Ale Izraelcov sa to nedotklo.
A čo je ešte zaujímavé, tak práve táto kapitola hovorí o tom, že Boh uzdravil všetkých Izraelcov. Teraz sme čítali 103. ešte 105. žalme, to je potvrdené, táto vec, že Boh uzdravil komplet všetkých Izraelcov. Predstav si, že 3 milióny Izraelcov, ktorí odchádzali z Egypta, boli náhle okamžite uzdravení, aby sa im dobre kráčalo, aby mohli ísť. 400 rokov. 400 rokov nepotrebovali lekárov. Oni nepoznali lekárov. Hej. Exodus 23, 25 až 26 budem čítať. Ale budete slúžiť Hospodinovi, svojmu Bohu, a požehná tvojmu chlebu a tvojej vode a odstránim nemoc z tvojho stredu. Nebude takej, ktorá by potratila, vidíš, to je totálne skvelá vec. Izraelci nemali takú, ktorá by potratila. Že neboli tam tieto neplodnosti. Ani neplodnej v tvojej zemi. Vyplním počet tvojich dňov. Inými slovami, čo? Budeš dlho žiť? Vyplním počet tvojich dní. Takže, no, hej, 400 rokov boli zdraví a spoliehali sa na Hospodina, aby ich uzdravoval. Jednoznačne. Biblickí učitelia hovoria, že po 400 rokoch, tam zhruba niekde sa nachádza Šalamún, tak prišlo doktorstvo, lekárstvo, alebo to liečiteľstvo z Egypta, čo je predobraz sveta. Hej. Dovtedy Izraelci nepoznali, lebo Šalamún samozrejme si zobral strašne veľa žien. Koľko ich mal? Veľa. A jedna, dve, tri, niekoľko z nich bolo z Egypta. Hej. A pravdepodobne jedna z týchto Egypťaniek, tak to hovoria biblickí učitelia, jedna z tých Egypťaniek priviedla lekárov, ktorých z Egypta, ktorých nepoznal Izrael dovtedy. Nepoznal. Bol udržovaný v dobrom, zdravom stave. A teraz rozmýšľaj, toto je stará zmluva. My žijeme v novej zmluve, sme zmluvný ľud, ale žijeme v lepšej zmluve. Keď stará zmluva spôsobila to, že Izrael, 3 milióny ľudí napríklad, bolo uzdravených jeden deň, táto stará zmluva spôsobila, že ľudia boli uzdravovaní, boli zachovaní v zdraví, že sa im obuv nezošúchala a tak ďalej. V prosperite, v hojnosti mali vždycky dostatok. Ráno sa zobudili mana. Hej. Tak o čo skôr nová zmluva, ktorá je potvrdená Ježišovou krvou, o čo skôr táto zmluva? Povedz, uzdravenie mi patrí. Povedz to. Lebo som zmluvným človekom. Takže štandard v Božom ľude by malo byť uzdravenie. Hej? Nie choroba, nie smrť. V tomto sa ozaj cirkev potrebuje istým spôsobom odlišovať od sveta. Je to tak. A my potrebujeme uzdravenie vrátiť do cirkvi. A potrebujeme za tým ísť, treba o tom rozprávať, treba sa tomu venovať. Nemôžeme súhlasiť s chorobami. Nemôžeme sa podriadiť tomu, že choroby, dobre, tak budem lietať po lekároch. Niekedy sa v tom prichytíme. ale aj tak, verím, že aj ty si taký človek, ktorý sa najprv pomodlí. Najprv sa pomodlí. Najprv hľadáš Hospodina a keď možno cítiš, že tvoja viera nejak neviem čo, čokoľvek, tak ideš možno aj k lekárovi. Civilizačné choroby napríklad, hej, to nemôžeme prijať, akože, že to je jasné. To už hovoria, hej, že civilizačné ochorenia. Civilizačné ochorenia, že to je normálne, nie?
Teraz hovoril jeden kolega, že bol u lekára a hovorí, že na kĺby potrebuješ tak jemne robiť. Nemôžeš namáhať kĺby, ale že na kosti potrebuješ poriadne. No a hovorí, že tak potom, ale tak čo teda? No, vyber si. A to my nemôžeme takto rozmýšľať napríklad. Hej. Nemôžeme sa takémuto niečomu podať, že toto je náš osud. Hej. Takýto osud treba odmietnúť a musíme ísť inak. Hej. Musíme hľadať, čo je v písme. A verím, že Boh vie, dokáže uzdraviť. Boh dokáže uzdraviť. Videli sme to. Ja som videl vďaka Bohu všeličo. Ale to nestačí. Myslím, že keď to budeš vidieť, že keď to budeš vidieť na vlastné oči, že vtedy niečo sa stane. Neviem. No niečo sa stane tomu, čo si to videl, alebo možno aj u seba, keď to zažiješ, ale si myslíš, že proste keď budeš vidieť ten ozajstný zázrak, no tak dobre, tak si otvor YouTube, tam je ich plno. Zapni si YouTube, tam daj, že Benny Hinn, alebo čo. Budeš vidieť uzdravenia v živom, možno aj priamom prenose. Tak, dneska treba cvičiť, hovoria, že treba cvičiť a zdravo sa stravovať. A je to pravda, treba aj to, nie? Však dneska tak nezješ hociakú žbrndu. Lebo Izraelci mali veľmi prísne pravidla na to napríklad, že čo jesť, čo nejesť. Oni sa nepoškvrnili hocičím. Hej. Ježiš napríklad nám ukázal, že máme sa modliť pred jedlom, respektíve máme žehnať jedlo. Prečo? Hej. Tu vidíme napríklad, to som čítal, že Boh bude žehnať náš chlieb aj tú vodu, ktorú pijeme. To hovoril Izraelcom. A ja si myslím, že my potrebujeme žehnať. Hej. Už hlavne dneska, keď vieš, že všetko pomaly je modifikované nejakým spôsobom. A sú veci napríklad, ktorí hovoria, že niečo to spôsobuje. Sú veci samozrejme, ktorí povedia, že to nič nespôsobuje, ale ťažko povedať. Hej. No, tak ktorým teraz vedcom budeš veriť, lebo veda samotná nič nedokazuje. Vieš o tom? Veda nič nedokazuje. Sa pozrieš na nejakú vec, pozrieš sa na toto a teraz, že čo to dokazuje. Nič to nedokazuje, ale človek, ktorý by prišiel, nejaký vedec, by sa na to pozrel, by niečo o tom povedal, tak on vysvetľuje. Vedec vysvetľuje. Hej. Veda nič nevysvetľuje. Vedec. A máš takého vedca, máš onakého vedca. Chápeš? Tak no, čo je zdravá strava? Čo je zdravá strava? Rau. Hej? Nie? Tá rau torta z reklamy. Tam to dobre spravili. Trošky taký výsmech z toho. Bez červeného mesa. Červené meso, všetky krávy zabiť. Viete, lebo krávy... Dneska neviem prečo, ale niektorí nemajú radi krávy. Ja mám rád krávy. Dávajú mlieko, z toho máme sýr. A dávajú aj mäsko. Ďaká Bohu. Veľa zeleniny. Alebo všetko s mierou, hovoria niektorí, že všetko s mierou. Treba jesť všetko s mierou a ešte aj s vierou. Dobre? A totiž prečo, hej? Lebo ľudia sa môžu aj touto vecou trošku poviazať. Veľmi proste dbajú na to, čo zjedia, čo nezjedia, čo hovorí Pavol. Všetko, čo predávajú na trhu, zober a jedz. A na nič sa nevypýtuj pre svedomie. Hej. Strašne ľudia sledujú rôzne diety. Čo teraz? Že málo tuku. Prišli s tým v 70. rokoch napríklad, že treba jesť málo tuku. Hej, lebo objavila sa obezita. V 70. rokoch normálne to zasadala veľká komisia okolo tohto. Deti s diabetes dvojkou. A teraz, že čo? No tak, uzniesli sa, že dve veci treba urobiť. Že nie je tučné, hej, čiže odstrániť z potravín tuk. A druhú vec je, že veľa cvičiť.
veľa cvičiť. A v 70. rokoch narástol, išiel takýmto stúpajúcim spôsobom hore ten počet rôznych telocviční, rôznych fitness centier, akože raketovým spôsobom v 70. rokoch. A teraz kresťania sa potom po nejakom čase týmto zaoberali. Jeden taký film som videl, volá sa Fed Up, keď si to chcete pozrieť, je to z roku 2014. A tam hovoria, že ako to rástlo, že ľudia viacej cvičili, jedli menej tučné, zistili, že rastie obezita a tučnota a všetky tieto, jak sa to volá, diabetes. Hej? Že rastie diabetes. Rovnako ako cukrovka, hej. A teraz sa začali pýtať, že prečo? Potom prišli na to, že pretože dali preč tuk z potravín, tak zistili, že to nechutí. No a keďže to nechutí, tak tam pridali nejakú chuť, dali tam cukor. A ten cukor z rôznych, ja neviem, z kukurice napríklad, hej, glukózo, fruktózový sirup alebo čokoľvek, a zrazu zistili, že toto je ten problém. Ale dodnes proste sa cukru nezbavili. To je všade v potravinách. Takže treba sa múdro k tomuto stavať. Takže údajne už dneska tučné není zlé. Iba to cukrové. Sladké. No, viem, že aj kresťania sa venujú týmto témam. Neviem, či máme, myslím, že aj nejaké knihy preložené o tejto zdravej výžive. Čo potom, hej, keď cvičenie, no čo je správne cvičenie, hej, ako si počul, hej, že buď tak, alebo tak, vyber si. podľa toho, čo chceš zaťažiť. Plávanie, behanie, vieš, že čo? A teraz všetci poďme plávať, veď nemáme toľko plavárni. Ale také zlaté pravidlo možno je, že keď sa nehýbeš a len sedíš, alebo čo, tak sa hýb. Kompenzuj to. Hej. Hýb sa tiež. Hej, minimálne na chválach. Tak viete, že, hej, že sú ľudia, ktorí si aj cvičením ublížili. Pavol hovorí, že cvičenie niečo osoží. Čiže vidíš, osoží. Pavol hovorí, že osoží, cvičenie osoží. Hovorí, že málo, ale osoží. Posledne počuť napríklad, že športovci zomierajú mladí. Pod 35 rokov sú okolo toho obrovské štúdie, že prečo, čo, zdá sa, že niečo so srdcom. A to je jedno. Nechcem hovoriť o chorobách, chcem hovoriť o uzdravení. Hej. Psychohygiena. Toto sa podceňuje napríklad. Toto sa podceňuje. Ale zdá sa, niektorí to tak hovoria, a je to múdra myšlienka, že keď zješ nejaké jedlo, možno aj masné, práve si ho vytiahol z fritolu, z fritézy, možno aj masné, fajný nejaký, ja neviem, řízek, alebo smažáčik. A teraz, čo, hej, zješ ho v strese alebo bez stresu. Lepšie hovoria, že nezdravé zjesť bez stresu je zdravšie ako zdravé jesť v strese. Hej. Čiže toto sa trošku podceňuje. A tu znovu vidíme to pravidlo biblické, že neviditeľné, tie myšlienky, to rozpoloženie duše, rozpoloženie ducha, že vplývajú na to viditeľné. Hej? Neviditeľné vplýva na viditeľné. Matúš 6.25 hovorí, preto vám hovorím, nebuďte ustarostení o svoj život, čo budete jesť alebo čo budete piť. Ani o svoje telo, čím sa zaodejete. Či život nie je viac ako telo, ako jedlo, a telo viac ako odev. Hej? Na jednom mieste je napísané, toto mám rád veľmi, milovaný, želám ti, aby sa ti vo všetkom darilo a aby si bol zdravý,
tak ako sa darí tvojej duši. Tvojej duši. Nesmieme zabúdať na dušu. Fakt nesmieme. Lebo niekedy je tá tendencia medzi kresťanmi, že duch, duša, telo, to znamená, že duch je dôležitý a duša a telo už nie sú také dôležité. A predstav si, že prosperita závisí od duše a nie od ducha. To, ako sa bude mať tvoj duch, tak trošku závisí od toho, ako sa bude mať tvoja duša. Prečo? Lebo som to práve čítal. Aby sa ti vo všetkom darilo. A vidíš, milovaný, hej, to je prvá vec, ktorú musíš vedieť, že si milovaný. Nie? Vedieť o tej seba hodnote proste, že máš hodnotu pred Bohom, že si milovaný. Prajem ti, aby sa ti vo všetkom darilo, aby si bol zdravý vo všetkom, na duchu, na tele, na duši, všade, tak ako sa darí tvojej duši. Prečo? Na jednom mieste v prísloví je napísané, myslím, že 23.7, je, že ako rozmýšľa vo svojej duši, taký je. A to je evidentne najlepší preklad, aký pravdepodobne existuje, lebo evanjelický preklad aj ekumenický preklad to tam dokefrili. Je to zle, to si prečiarknite. Kresťanským riešením teda, hej, nie je prijať a znášať zdravotné ťažkosti ani behať po lekároch. Hej. Není to úplne tá Božia dokonalá vôľa pre človeka. Čo je Božia dokonalá vôľa pre človeka? Je, aby bol zdravý, ako som práve teraz čítal. Preto musíme sa zaoberať uzdravením a hovoriť o ňom. Treba sa modliť za uzdravenie ľudí. A vidíte, že vidíme výsledky. Vidíme výsledky. Ľudia sú uzdravovaní, vďaka Bohu. Sú uzdravovaní. To je totálna vec. A pretože to vidíme v istej miere, v takej miere, som si istý, že to budeme môcť vidieť aj vo väčšej miere. A ešte väčšej miere. A v podstate ja si myslím, že ani tá miera, to neobmedzuje to Boh. Boh je neobmedzený v tejto svojej miere. Čiže budeme to vidieť ešte viac a viac a viac. Ja si myslím, že tieto veci sa navrátia do cirkvi. Hlbšie a viacej. A budeme to vidieť stále. Vďaka Bohu. Veľmi, veľmi sa treba modliť za to, aby mohol napríklad Benny Hinn prísť na Slovensko. Veľmi sa treba za to modliť. To sú výborné veci. Ak ste boli v Hite pozrieť, keď bol, boli nádherné uzdravenia. To ľudia po haváriách, že? Po haváriách sa nevedeli hýbať. Pobehovali ako antilopy, hej, presne. Ako antilopy. Prvá vec, ktorú je treba pochopiť, čo sa týka uzdravenia, je, že choroba nie je od Boha. Choroba nie je od Boha. Povedz to susedovi vedľa teba, ktorý spí, že choroba nie je od Boha. Sú zarité falošné predsudky, falošné náboženské, ja neviem ani, čo to môžem povedať náboženské, sú to bezbožné tvrdenia, sú to hlúpe, nelogické myšlienky. Počúvaj. Boh mi dal chorobu, aby ma pokoril. Alebo Boh mi dal chorobu, aby ma vychoval. Alebo aby ma niečomu naučil. Tomuto verili mnohí ľudia. Boh mi dal chorobu ako kríž. Hej? Koho Pán Boh miluje, toho krížom navštevuje, musím to niesť. Ako si užitočný s takým niečím? Ako si užitočný pre Boha, pre Božie kráľovstvo? Na lôžku napríklad pripútaný. Ako si užitočný? Vieš, ale Pán ma chce niečo naučiť. Nič ťa nechce naučiť. Čo by ťa chcel naučiť? Myslíš, že nevie iným spôsobom vyučovať? Myslíš, že takto ty svoje deti chceš učiť? Takýmto spôsobom, že ja neviem, dáš mu chorobu a teraz buď naučíš sa teraz niečo za to? To je nonsens. To je nonsens. Ale predstav si, že tomuto ľudia verili a mnohokrát ešte proste ten vplyv týchto myšlienok prichádza zvonku, z externých vplyvov. Neviem ako, proste častokrát aj interne nejako vnútri proste tieto myšlienky zvyknú postať a to musíš zahodiť.
všetky tieto myšlienky proste pramenia z nejakého, iste to pramení z neporozumenia Božej vôli. Z neporozumenia toho, aký Boh je, že Boh je dobrý. Vo svojej podstate od špiku kosti je dobrý, dokonale dobrý. Je tak dokonale dobrý, že jeden apoštol o ňom hovorí, že v ňom nie je to ani zatienenie nejak k zlému. Nič. Dokonale svetlo. Ľudia, ktorí boli na druhej strane a vrátili sa späť, hovorili o svetle, nehovorili o tme. Prišli a hľadali Boha, že kde je. Tí, čo zažili tmu, tak sa dostali na nesprávne miesto. To nebolo nebo. To nebolo nebo. Z prekrúteného obrazu o Bohu. Ľudia, niektorí myslia si, že Boh je zlý, podlý, nejaký vrtkavý, zrazu taký, raz onaký, schizofrenik. Kde sme? Toto nemôže tak byť. Boh je dokonale dobrý a nikdy nie iný. To je úžasné. A to sa vôbec nebije s tým, že je spravodlivý. Je dokonale dobrý a dokonale spravodlivý. Ako si myslí každý otec voči svojmu synovi, hej, že... jeden brat mal od syna a keď mu dal po zadku, tak povedal, že aký je tatínko? Dobrý, ale prísny. No... Takže dá sa to zlučiť nejakým spôsobom. Viete rozoznať ten rozdiel. Hej. Dobre. Lukáš 13. kapitola. Budem čítať od 11. po 17. verš. Tu si ukážeme, že žiadna choroba nie je od Boha. A tu aj hľa bola žena 18 rokov posadnutá duchom nemoci. Vidíš, že je to duch častokrát duch nemoci. Bola zhrbená a vôbec sa nemohla narovnať. Pozri sa, fyzický problém, ktorého príčina bola duchovná. Nemohla sa narovnať, zhrbená. Videli ste zhrbeného človeka, videli ste. Hej. Fyzický problém bol zapríčený nejakou duchovnou záležitosťou. Zhrbená vôbec sa nemohla narovnať. Keď ju Ježiš videl, zavolal ju k sebe a povedal jej, žena, zbavená si svojej nemoci. Položil na ňu ruky a hneď sa narovnala a oslavovala Boha. Vtedy predstavený synagógy, namrzený, že Ježiš uzdravoval v sobotu, povedal zástupu, 6 dní je, v ktorých treba pracovať. On si myslel, že Ježiš je nejaký taký ten klasický lekár, že ešte možno aj recepty predpisoval, alebo čo. Že treba pracovať. Preto vtedy prichádzajte a dávajte sa uzdravovať a nie v deň sobotný. A pánu riekol, pokryť si. Či si v sobotu neodvezuje každý z vás vola alebo osla od jasiela, nevodí ho napájať. A táto dcéra Abrahámova, ktorú Satán mal poviazanú, hľa 18 rokov, či nemala byť zbavená tohto puta v deň sobotný? Čiže vidíš, že kto ju mal poviazanú? Nie Boh, ale Satan mal poviazanú. Čiže choroba nie je od Boha. Hej? Na tom sa môžeme teda zhodnúť. Vidíte, písmo to hovorí. A predstav si, ona bola dcera Abrahamova. A tuto je jeden z dôkazov, prečo aj kresťan môže byť pod trápičmi, pod duchovným vplyvom, ktorý je potrebné niekedy zlomiť. Hej? Že aj kresťan vie byť pod vplyvom démonov. Ak je choroba od Boha, rozmýšľaj chvíľku, prečo potom Ježiš uzdravoval a síce uzdravoval každého? Podľa správnosti, keby bol Ježiš takýto vrtkavý, tak žene zoberie hrb a dá ho niekomu inému. Napríklad, hej? Takže týchto príkladov by sme vedeli nájsť veľa, lebo fantázii sa medzi nekladú v tomto. Ak je choroba od Boha, tak nechoď k lekárovi. Ak je choroba od Boha, tak ju kultivuj. Nie? No nie, jasné, že nie. Mal by si čo najviac chorob, akože chcieť nachytať, keby si chcel, že choroba je od Boha. Však to je to najlepšie, teda. Ak je choroba od Boha, potom je zdravie od Satana. To je tiež pomýlené.
Chápeš? Logika tu nedáva žiaden význam potom. Boh môže uzdraviť a dokonca stále uzdravuje. Bola kedysi taká teológia, dneska to vďaka Bohu trošičku ustálo, lebo tie zbory nikdy veľmi nevyrástli a my sme ich predbehli. To je jednoduché. Prečo by mal človek ísť do zboru, kde hovoria o tom, že Boh už neuzdravuje? Prečo by tam vôbec mal človek? Čo by tam človek mal hľadať? Nie? A Židom 13.8 hovorí, že Ježiš Kristus je ten istý včera, dnes aj na veky. Ten istý. Včera uzdravoval, dnes uzdravuje, zajtra bude uzdravovať. Až do konca vekov. Až do konca vekov. Na konci vekov už nebude treba uzdravovať. Vďaka Bohu, tam už nebude žiadna choroba ani plač. 1. Petra 2.22-24, on nikdy hriechu neučinil, ani lsti nebolo v jeho ústach. Keď mu zlorečili, on nezlorečil. Keď trpel, nehrozil, ale porúčal tomu, kto spravodlivo súdi. Na vlastnom tele vyniesol naše hriechy na drevo, aby sme odumreli hriechom a žili spravodlivosti. Jeho krvavé rany vás uzdravili. Minulý čas. Jeho krvavé rany nás uzdravili. Môžeš to povedať sám pre seba, že jeho krvavé rany ma uzdravili. Boh chce uzdraviť každého. To už je ďalší stupeň. Ideme hlbšie. Že Boh dokáže uzdraviť, to je jedna vec. Boh chce uzdraviť, ale že Boh chce uzdraviť každého, tak to už je iná káva. Je to dôležité vedieť, aby si bol uzdravený, aby si bola uzdravená. Je to dôležité vedieť, že Boh chce uzdraviť každého a chce ho uzdraviť teraz. A to už je ešte sýtejšia káva, že ešte teraz. Teraz. Je to tak, nie? Bolo zasľúbenie už v starej zmluve, Exodus 23-25, tam som hovoril, že požehnám tvoj chlieb, tvoju vodu a odstránim nemoc od teba. To je zasľúbenie. Zasľúbenie starej zmluvy, ale my sme v novej zmluve, ktorá je potvrdením starej zmluvy. Čiže potvrdzuje toto písmo. On niesol naše choroby, vzal na seba naše bolesti. My sme sa nazdali, že je zasiahnutý, Bohom bitý a strápený. Ale on čo urobil? On niesol naše nemoci. Keď ich niesol, tak verme tomu, že ich aj odniesol. Hej. Netreba si brať späť tú chorobu. Ja nechcem ani jednu. Na inom je, hej, pokračuje ďalej, ale on bol prebodnutý pre naše priestupky, zmučený pre naše neprávosti. On znášal trest za náš pokoj a jeho jazvami sa nám dostalo uzdravenia. Matúš 8.17 hovorí presne to isté. 8.16 až 17. Prinášali k nemu mnohých démonmi posadnutých a vyháňal duchov slovom a uzdravoval všetkých chorých. Vidíš? Všetkých. Všetkých chorých uzdravoval, aby sa naplnilo slovo proroka Izajáša, ktorý hovorí, on vzal na seba naše neduhy a niesol naše nemoci. Matúš 12.15 je napísané, že nasledovali Ježiša mnohí a on ich všetkých uzdravoval. Koho? Dvoch, troch, štyroch? Iba tých, ktorí, neviem čo, splnili nejaké podmienky? Všetkých. Všetkých. Na inom mieste napísané, že to je Matúš 14. kapitola a všetci, ktorí sa ho dotkli, boli uzdravení, boli vyliečení. Marek 7.37 a náramne žaslí hovoriac, všetko dobré učinil, aj hluchým dáva sluch, aj nemým dáva reč. Toto robil Boh, toto není rozprávka. To není rozprávka. Rozprávka by to bola, keby to dneska nefungovalo.
Vtedy by si sa mohol nad tým zastaviť. Ja som videl ľudí, ktorí boli hluchých uzdravených, nemých uzdravených, videl som nohu dorásť o niekoľko centimetrov, videl som rôzne zázraky. Ovplyvnilo ťa to? Nie. Lebo vidíš to a čo? Po nejakom čase ľudia nie sú veľmi na toto, ako človek není takto veľmi stvorený, že tieto vnemy proste niečo v ňom vypôsobia. Akože niečo to urobí proste, hej, v tom človeku. Niečo možno, hej. Ale hľadať za každú cenu nejaké zázraky, dokonca niektorí si myslia, že keď niekto zažije obrovský zázrak, že on sa obráti. Aj to sme videli, že už aj toto není pravda. To není to úplne o tom, koľky boli uzdravení. Hej. Príklad. Z 10 malomocných sa vrátil iba jeden. A kde sú ostatní 9? Kde sú? Koľko ich bolo? 10, že? No, kde sú? Takže, ale kam patrí uzdravenie? Kam patrí uzdravenie? Jednoznačne patrí do cirkvi. Jednoznačne. Cirkev musí byť domom uzdravenia. Prídu sem ľudia a budú hľadať také veci. Budú potrebovať. A ty sa nemôžeš na to pozerať, či ten človek sa obráti alebo sa neobráti. Hej? Keby Ježiš uzdravoval len tých, čo sa skutočne obrátia, bolo by málo možno uzdravených. Ja neviem. A všetok zástup snažil sa ho dotknúť, lebo sila vychádzala z neho a liečila všetkých. Sila vychádzala z neho. Vidíš, Svätý Duch vychádzal z neho v podobe sily, v podobe nejakej energie, tam je v gréčtine je tam slovo energia, a vychádzal Svätý Duch, dotýkal sa ľudí a tá sila Svätého Ducha uzdravovala tých ľudí. A to je niečo, čo my zažívame. Môžeš cítiť Svätého Ducha. Jasné, že ho môžeš cítiť. Musel by si byť veľmi necitlivý na tomto mieste, keby si necítil Svätého Ducha. A takto by som mohol pokračovať strašne veľa veršov o uzdravení. A nemáme čas prečítať napríklad všetky uzdravenia v chronologickom poradí. To na to není čas. Koho Boh neuzdraví? Sú takí ľudia, koho Boh neuzdraví? Či je nejaký dôvod, prečo by Boh neuzdravil niekoho? Mám tu jeden napísaný. Napríklad skeptikov, vysmievačov a cynikov. Prečo? Pyšných. Boh sa pyšným protiví a pokorným dáva milosť. A viete, že uzdravenie je otázkou milosti. V novozmluvnej cirkvi je uzdravenie otázkou milosti. Príslovie 3.34 hovorí, že posmievačom sa vysmieva, ale pokorným dáva milosť. Ha? To je výborná vec. Že Boh je ten, ktorý sa smeje naposledy, nie? A to není vtip. To je tak, to je tu napísané. Najprv sa smeje vysmievač a potom sa smeje Boh. Nebuďme my vysmievači. Nebuďme. Buďme tí, ktorí sú pokorní, ktorí zdedia milosť, ktorí budú mať milosť, ktorí získajú milosť, ktorí stiahnu milosť do svojho života. Ďaká Bohu. Boh neuzdraví tých, ktorí nechcú. Nie? Však prečo by mal uzdraviť proti vôli človeka? Neuzdraví tých, ktorí nie sú ochotní opustiť veci, na ktorých je prilepená kliatba. Na niektorých veciach je zavesená kliatba. A preto príde choroba a dokiaľ sa tej kliatby človek nevzdá, alebo tej veci, na ktorú je viazaná, aj pastor Adrián a ja, keď sme hovorili o kliatbách, tak sme to spomenuli. Prečo by mal človek byť uzdravený, keď jednoducho zobral z prekliatého, má to, drží to, vlastní to. A teraz Boh ho chce uzdraviť, ale
on drží kliatbu. Pokiaľ to nepustí a nezahodí a nezriekne sa toho, niekedy Boh nemá dôvod uzdraviť človeka. Samozrejme potom vierolomní, netrpezliví, tí, ktorí nie sú vytrvalí a vzdávajú sa. Čo sa týka uzdravenia, my musíme byť vytrvalí. Musíme byť vytrvalí. Som počul, že niektorí sa modlili 20 rokov za uzdravenie a boli uzdravení. Ale to nehovorím, že toto je náš model. Prečo? Prečo? To, že to jemu trvalo 20 rokov, to neznamená, že to tebe bude trvať 20 rokov. Lebo je napísané, že dnes je deň spasenia. Teraz je deň spasenia. Môže byť ísť kedykoľvek tá chvíľa. A ty musíš byť vždy pripravený očakávať, musíš byť vždy pripravený prijať tú vec do svojho života. 7 prekážok k uzdraveniu. Nevedomosť. Nepoznajú realitu Boha, že je dobrý, že chce uzdraviť. To, čo som doteraz hovoril, že Boh není ten zlý detko s bakulúkou, ktorý chce dopúšťať choroby na človeka. Hej. Prišli takí premúdrelí ateisti a začali hovoriť, že zlo dokazuje, že Boh neexistuje. A ja mám rád týchto ľudí, ktorí obhajujú viery, takí apologeti. A oni prišli s tým, práve že zlo dokazuje, že Boh existuje. A síce preto, lebo existuje zlo, existuje dobro a musí existovať dokonalá dobrá bytosť. Musí existovať. Nevera, neodpustenie, horkosť, nenapravené krivdy. Aj toto môže byť niekedy prekážka pre uzdravenie. Je dôležité vedieť odpustiť. Hej. Odpustiť komukoľvek. Hej. Okultizmus, duševné putá. Keď sa človek dostal, či už vedome alebo nevedome, do nejakých spolkov, do nejakých klubov, do nejakých... a zaviazal svoju dušu. Niektorí ľudia zaviazali svoju dušu krvou a takýmito vecami... Toto častokrát, hej, môže brániť tomu, aby človek bol uzdravený, dokiaľ není vyslobodený z toho najprv. Hej, dokiaľ sa toho celého nezriekne, nezruší tú zmluvu nad sebou. Napríklad niekedy je potrebné vyslobodiť človeka, až potom je uzdravený. Následky kliatby, hej. Kliatieb sa treba zbaviť. A je strašne veľa spôsobov, ako môže prísť uzdravenie k človeku. Veľmi veľa. A preto nesmieme mať my takú nejaké predsudky, nejakú predstavu o tom, že ako to Boh musí jednoznačne urobiť v našom živote. Že to musí byť okamžitý zázrak. Lebo niekedy to není okamžitý zázrak, niekedy je to pomalý zázrak. Niekedy to trvá mesiace. Poznám jedného svojho blízkeho priateľa, ktorému sa narodilo dieťa a hovorili o tom dieťaťu všeličo možné. Všeličo možné. Proste, že to dieťa nebude chodiť. Dneska chodí. Že to dieťa nebude vidieť. Vidí. A všelijaké možné veci. A Boh ho postupne uzdravuje. Už niekoľko rokov. Uzdravenie môže prísť postupne. Vďaka Bohu. Postupne, nie naraz hneď. Nemôžeš držať takúto myšlienku, že jednoznačne, hneď, teraz. Ale poviem ti, že je to lepšie. Na čo čaká 20 rokov, hej? Veriť treba za tu a teraz. Vždy. Kedykoľvek si v Božej prítomnosti. Mne sa páči tá služba Bennyho Hina. On strhne Božiu prítomnosť na to miesto. Čaká dovtedy, dokiaľ necíti, že Boží Vánok je na tom mieste a vtedy vypustí Božie slova a ľudia sú uzdravovaní. Obrovské uzdravenia, obrovské. A to nemôžeš nahrať. Samozrejme, že môžeš o všetkom pochybovať. O všetkom môžeš pochybovať.
že Benny Hinn to nahral všetko. Že to má v podstate kvalitný hercov, alebo čo. Božia moc, hej? Takže vidíš, Božia moc, energia, Svätý Duch. Toto je, ako boli ľudia uzdravovaní. Ľudia boli uzdravovaní vierou, jednoznačne. Jednoznačne, najviac v písme vidíš, najviac udalostí okolo uzdravenia bolo, že choď, tvoja viera ťa uzdravila, choď v pokoji a nehreš viacej, aby sa ti nestalo niečo horšie. Krvotoková žena vierou stiahla. Ježiš na ňu nekladol ruky, rozumieš? Ona položila, dotkla sa Ježiša, dotkla sa len trošku jeho rúcha, aby stiahla tú energiu, tú silu, tú moc, ktorá vyteká od Božieho trónu cez Ježiša Krista. Halelúja. Aktom poslušnosti voči Božej vôli. Žiadna viera. Povedz mi, Náman sírsky. Dá sa o tom diskutovať, dá sa o tom diskutovať, že koľko viery tam bolo, ale povedz mi Náman sírsky. Ten jakú mal brutálnu vieru, že išiel okamžite sa ponoriť. Že on povedal, že čo tam ja pôjdem do tej stoky, však my máme lepšiu vodu, nie? Tak jeho vlastný sluha ho musel prehovoriť. Že počúvaj, povedal to, vyskúšaj to. No tak to aspoň vyskúšam, potom sa chytro osprchujem. Ale pravdepodobne tá viera bola na mizernej úrovni. Nie? Skrze poslušnosť bol uzdravený. A môžeš povedať, že viera sa prejavuje v poslušnosti. Hej, môžeš to povedať, áno, dobre. Nebudem sa s tebou hádať, lebo ja tomu tak tiež verím. Ale len chcem, aby si zachytil ten kontrast, hej, že proste niekedy ľudia hľadajú tú vieru a nerozumejú jej, že čo to je. A poviem ti, že viera sa prejavuje vo všetkých týchto spôsoboch uzdravenia. Vo všetkých. Pomazaním. Napríklad, hej, pomazaním. Abo zober si z tých slepých, hej, že musíte sa ísť umyť. Slepý si musí ísť umyť tie oči. Hej, v jazere Siloe. Alebo malomocný. Prečo nebol ešte nevidel, pokiaľ sa neumil? Ja neviem. A prečo práve, vieš, to je otázka, hej, že čo toto, je to ináč veľmi zaujímavé uzdravenie, jedno také výnimočné, hej, že Ježiš naplul do hliny, spravil z toho blato a týmto mu potrel oči. Vieš to vysvetliť? Ja neviem. Neviem. Ale urobil to takto. Urobil to takto. Nestačilo len napluť do jeho očí? Jasné. Ako bol vedený? To bol Ježiš. Je to možné, že mu stvoril oči vtedy. Lebo človek je z hliny, že? Určite existuje veľa vysvetlení. Dobré vysvetlenie. hej, počul som to. Čiže pomazanie, skrze pomazanie, hej, Petrov tieň, Ježišove sliny, Elizeove kosti. Počúvaj toto. Raz, to je 2. kráľov 13.21, raz keď pochovávali človeka, zrazu zbadali lúpežnú bandu. Spanikárili. Hodili človeka do Elizeovho hrobu a ušli. Keď sa ten človek dotkol Elizeových kostí, ožil a postavil sa na nohy. A to není rozprávka. Choď sa pozrieť na vykopávky do Izraela napríklad. Keď bude najbližšie nejaký zájazd, choď pozrieť. Elizeové kosti, kde sú, treba nájsť. Ale my máme väčšie. Máme väčšiu vec ako Elizeové kosti. Máme, že ja nemám rád mŕtvoly ani kosti. A máme živého kráľa. Jeho sa treba dotknúť a stiahnuť uzdravenie. Viera je niekedy potrebná na oboch stranách. Hej? Príklad. Ježiš vo svojom meste. Keďže tam bolo toľko skepsy, keďže tam bolo toľko neverí,
tak tam je napísané, že Ježiš neurobil veľa zázrakov na tom mieste, len kde tu na niekoľkých ľudí položil svoje ruky a predstav si, aj oni boli uzdravení. Slovom, uzdravenie. Napríklad, keby som povedal, že buď uzdravený. Buď uzdravená. Môžeš prijať uzdravenie. Už len na základe toho. Mal som rád jedného evangelistu. On viackrát urobil takú vec, ale nikto sa neodvážil. Na evangelizáciách urobil takú vec, že keď hovoril o krvotokovej, tak povedal, že vidíš túto moju kravatu? Že keď chceš si prísť po uzdravenie, príď a dotkni sa jej. Uzdravenie môže prísť rôznymi spôsobmi. Rôznymi spôsobmi. Nefixuj sa na jeden spôsob. Aj keď v čase očakávania treba sa na niečo fixnúť. Hej? Treba proste to očakávanie treba vybudovať. Slovom. Ale stotník povedal, Pane, nie som hoden, aby si vošiel pod moju strechu, povedz len slovo a ozdravie môj sluha. Tam je logos. Tam je logos. Nie je rema. Tam je logos. Mnohí ľudia hľadajú rému. Zatiaľ, čo mohli použiť logos a mohli byť uzdravení. Ježiš Kristus, o ňom je napísané. On je logos. Logos, ktoré sa stalo telom. Ježiš je náš uzdraviteľ, vďaka Bohu. Povedz len slovo a uzdravie môj sluha. A Ježiš o tomto človeku povedal, že takúto vieru som nenašiel v celom Izraelovi. Kladením rúk môžu byť ľudia uzdravení. Potom ich poveril úlohou, choďte do celého sveta všetkým ľuďom oznamujte radosnú správu. Kto uverí vo mňa a dá sa pokrstiť, bude zachránený. Ale toho, kto odmietne veriť, Boh odsúdi. Tých, čo uveria, budú sprevádzať tieto znamenia. Budú v mojom mene vyháňať démonov, hovoriť novými jazykmi a tak ďalej. Jedovatý nápoj im neuškodí a na chorých budú klásť ruky a uzdravia ich. Preto kladieme ruky, nie? To je tiež jeden moment viery, moment bod kontaktu, kedy nebo sa môže stretnúť s človekom. Autorita v mene Ježiša Krista. Ďalší spôsob, ako môže byť človek uzdravený. Na základe autority a na toho jediného mena, v ktorom sme zachránení a spasení, lebo nebolo dané žiadne iné meno pod nebom, v ktorom by človek mohol byť spasený a síce meno Ježiš Kristus. Mazanie olejom. To je ďalší spôsob. Hej. Vyslobodením. Zbavením sa vecí, ktoré prinášajú kliatby. Niektorí ľudia boli uzdravení len preto, lebo vyhodili niečo. Len preto. Hej. Odpustenie a zmierenie. Na diaľku napríklad. Hej. Ten sluha bol uzdravený na diaľku. Ježiš nemusel prísť. Vyslovil slovo na diaľku. Ja pamätám si niektoré knihy letničné, jak písali o tom, že keď nevedeli, ako sa modliť za nejakú ťažkú situáciu a bola to skupina dvoch, troch ľudí, tak sa modlili v jazykoch a modlili sa v jazykoch a ten človek na kilometre a kilometre vzdialený bol uzdravený. A toto sa vráti sem, toto sa vráti, toto nemôže byť za nami, akože toto nemôže byť história. Toto je niečo, čo musíme stále zažívať. A to musíme robiť, totiž proste viacerí Boží mužovia hovoria, že keďže sa kresťania nemodlia, tak nemôžu vidieť výsledky. Odpustenie a zmierenie napríklad. Odpustenie samotné. Ježiš častokrát povedal, že odpúšťajú sa ti hriechy. A keď to pochopil, tak zistil, že je uzdravený. Alebo keď človek odpustí. Keď človek odpustí niekomu zo srdca, z vlastného rozhodnutia, tak takíto ľudia mnohokrát boli uzdravení z fyzických chorôb. Lebo dovtedy boli držaní nejakou silou, ktorá ich trápila a mučila. Len preto, lebo mali túto horkosť a nenávisť vo svojom srdci. Skupinovo a masovo sa Ježiš modlil. Ale modlil sa aj za jednotlivcov. Čiže
nedá sa v nejakej dimenzii, v nejakom rozmere sa to nedá povedať, že takto a takto sa to musí robiť a inak nie. Hej? Ja nechodím tuto, že by som plul a na niekoho toto, ale keby som bol, že brutálne vedený Svätým Duchom, tak to spravím. Boh je dobrý, toto treba vedieť ako prvú vec. Boh je dobrý. Jeho charakter je dobrý a jeho vôľa je dobrá. Hej? Pavol hovorí, že máme poznať Božiu vôľu. A že jeho vôľa je dobrá, ľúba a dokonalá. Nič iné. Dobrá, ľúba a dokonalá. Boh nie je človek, aby klamal. Hovorí Numeri 23.19. Boh nie je človekom, aby klamal, ani ľudským synom, aby ľutoval. Či nevykoná, čo povedal, či nesplní, čo vyriekol. To je úžasné. Boh nepodlieha náladám. Boh nepodlieha náladám. Stále ten istý, nemenný. Len dobrý Jakub 1.17. Len dobrý údel. A len dokonalý dar pochádza z hora od Otca svetiel, u ktorého nie je to premeny ani zatienenia pre odvrátenie sa. Židom 13.8. Ježiš Kristus, ten istý včera, dnes, aj na veky. Prepáčte, že sa opakujem, ale je dôležité, aby sa toto dostalo do nás. Boh nie je príjmač osôb. Boh nie je príjmač osôb. Čo z toho vyplýva? To je výborná vec, čo z toho vyplýva. Keď uzdravil krvotokovú, uzdraví aj mňa. Keď uzdravil nejakú sestru, nejakého brata alebo kohokoľvek, chce uzdraviť aj mňa a uzdraví aj mňa. Keď prídem k nemu, keď pôjdem za ním, keď sa ho dotknem, alebo keď on sa dotkne mňa, budem uzdravený. Je to tak? Za chvíľočku budeme končiť. Ale chcel by som ešte povedať jeden veľmi zaujímavý príbeh. Takže Ježiš Kristus je ten istý včera, dnes na veky. Toto treba vedieť. Nikoho neuprednostňuje. Nikoho. Rimanom 2.11. Lebo Boh neuprednostňuje nikoho. Rimanom 2.11. Boh neuprednostňuje nikoho. Čiže môžeš sa tak trošku sťažovať u Boha, že jeho si uzdravil a mňa ešte nie. A volaj na neho. Prieč sa s ním. Dožaduj sa. Dopytuj sa. Sťahuj to do svojho života. Presvedč svoje telo, že nech príjme uzdravenie. Presviečaj ho. Jeden zo spôsobov uzdravenia je vyznávanie Božieho slova. Vyznávanie neutichajúce, stále vyznávaš Božie slovo, až dokiaľ sa s ním úplne nenasiakneš a zrazu proste to príde. Rôznymi spôsobmi môžu byť ľudia uzdravení. A teraz si môžeme otvoriť 5. kapitolu Jána. Tam je veľmi, veľmi, veľmi pekný príbeh. Mám ho veľmi rád. Je nekonvenčný. Je úplne originálny. Ján 5. kapitola. Potom bol židovský sviatok a Ježíš vystupoval do Jeruzalema. V Jeruzaleme pri ovčej bráne je rybník, hebrejský nazvaný Betesda. To znamená, že dom dobroty. Dom dobroty. A to hovorím, hej, že Boh je dobrý. A tu to budeš vidieť. Ktorý má 5 stĺpových sieni. Petrosieni. Hej, takých, neviem, koľko ste tam boli. Určite ste tam viacerí boli, také klenité. V nich ležalo množstvo chorých, slepých, chromých a ochrnutých, ktorí čakali, až sa voda zvíri. Lebo pánov aniel zostupoval z času na čas, dôležité je vedieť to, že to bol pánov aniel, lebo dneska chodia niektorí putníci na rôzne miesta, kde určite pánov aniel nezostupuje. Ježiš tu ukázal iný spôsob.
nahradil aj túto vec. To si ukážeme. Pánov anjel zostupoval z času na čas do rybníka a zvíril vodu a ten, kto prvý vošiel do zvírenej vody, ozdravel, neho trápila akákoľvek choroba. Bol tam aj človek, chorý už 38 rokov. Keď ho tam videl Ježiš ležať a dozvedel sa, že je už dlho chorý, spýtal sa ho, chceš byť zdravý? Chorý mu odpovedal, pane, nemám nikoho, kto by ma spustil do toho rybníka, keď sa zvíri voda. A kým sa tam sám dostanem, iný ma predbehne. Ježiš mu povedal, vstaň, vezmi si lôžko a choď. Ten človek hneď ozdravel, vzal si lôžko a chodil. No v ten deň bola sobota. Preto Židia hovorili a tak ďalej. Ten príbeh si môžete dočítať. Dôležité, čo chcem povedať, som už prečítal. Je tam jedna veľmi pre mňa silná vec napríklad. Hej. Pre mňa je to veľmi silné, čo vidieť v tomto príbehu. Ježiš tu prelomil všetky možné predsudky, všetky možné bariéry. Ježiš tu prelomil všetko. Predstavu, ako to má vyzerať. Že takýmto spôsobom jedine môžem byť tu uzdravený. Ježiš to celé prelomil. A priniesol mu reálne... A čo tu hovorí ten príbeh? Tá najsilnejšia, snad najsilnejšia vec, ktorá je tu a ktorú ja mám veľmi rád, je, že Ježiš mu nehovoril evanjelium. Ježiš mu nepovedal ani svoje meno. Dokonca, keď sa ho pýtali, tí starší, tak sa ho pýtali, že a kto ti to spravil? Že neviem. Nejaký muž mi povedal, že mám si zobrať lôžko a ísť. Nebolo mu kázané evanjelium. Neprijal Ježiša Krista, nepoznal ho. Nevedel, kto to je. A Ježiš ho aj tak uzdravil. A tu je ukázaná Božia láska. Tu je ukázaná Božia dobrota, že prečo uzdravil toho človeka len tak.